Cyklistika a cykloturistika sú stále viac trendy. Stále väčšie množstvo ľudí preferuje aktívny oddych a víkendový útek od stresov a neistoty do prírody. Bicykel hrá v tomto životnom štýle stále významnejšiu rolu. V poslednom čase na cyklový lety stále viac preferujeme vlak. Najmä na krátkych jednodenných výletoch nemáme potom žiadne starosti s autom. Vlak nám poskytuje slobodu z jedného miesta výjsť a na druhé prísť. Lístky sú viac ako dostupné. Málo kto vie, že už za euro 50 odveziete bicykel aj na druhú stranu republiky. Lístok a miestenka na bicykel sa dá kúpiť v pokladniciach v predpredaji 60 dní pred cestou. Nezabudnite si pred nástupom odmontovať GPS, počítač alebo iné ľahko odnímateľné časti bicykla. Ak vlak nemá vyhradené vozne, platí pravidlo, že môžete nastúpiť do prvého alebo posledného vozňa a umiestniť bicykel v uličke. Dbajte však na to, aby nezavadzal cestujúcim pri nástupe a výstupe z vlaku. Diaľkové vlaky, regionálne expresy a rýchliky poskytujú tiež služby pojazdnej úschovne Batožín. Bicykel si naložíte i vyložíte sami do špeciálne vyhradeného batožinového priestoru, nemusíte naň však počas prepravy dohliadať. Myslíte však na to, že v exponovaných dátumoch na vás nemusí dôjsť. Je preto dobré zakúpiť si cyklorezerváciu. Iná je situácia v povinne miestenkových a medzištátnych vlakoch. Preprava je tu možná len vo vozňoch s osobitným priestorom. Pri vybraných vlakoch je povinná rezervácia, ktorá je aj osobitne spoplatnená. Samostatný lístok sa dá kúpiť v pokladnici až do odchodu vlaku. Miestenka sa však dá kúpiť len v pokladniciach vybavených systémom KVC najneskôr 2 hodiny pred odchodom vlaku z východzej stanice. Väčšina vlakov má dnes vozne určené pre prevoz bicyklov jasne označené. Značku bicykla nájdete aj v cestovnom poriadku. V takýchto vagónoch je miesto pre bicykle presne vyhradené. Uložte bicykel, sadnite si a nechajte sa unášať. Preprava bicykla vlakom nemusí byť komplikovaná. Hlavne tá sloboda nestarať sa, kde necháte auto a ako sa vrátiť do východzieho bodu. Vlak dáva človeku slobodu a určite to treba vyskúšať. Vidíme sa na niektorom zo 7 kopcov a 3 jazier.